A ďakujeme Pánu Bohu, že aj v týchto časoch nám dáva počuť ešte Božie slovo. To je super. Ja som z toho nadšený. Neviem, či ste nadšení z Božieho slova, ktoré čítavate, alebo ste ním sýtení, ale verím, že áno. Tak by som sa rád zdieľal s tým, čo Pán Boh ma tak oslovil. A je to veľmi vzácne, že Pán Boh oslovuje takou svojou vášňou ľudí, aj rovnako. A ja som tak až bol uchvátený, keď som možno minulý týždeň, nie z Ríša, ale z toho, čo hovoril, lebo presne tieto veci sa mi melú hlavou už dlhší čas, o ktorých aj on rozprával. A nie je to náhoda ani nehoda a ja sa budem k tomu teraz možno trošku zase vrácať, ale rád by som do toho vstúpil, pretože to cítim na svojom srdci. Takže zhruba asi v roku 444, to je taký dobrý rok, hej. 3/4 pred našim letopočtom sa istému ochutnávačovi vína podaril husársky kúsok. Za 52 dní, to znamená necelé 3 mesiace, napriek odporu okolitých všetkých nepriateľov a za pomoci niekoľko stoviek pomocníkov sa mu podarilo obnoviť veľké zborené mestské múry. Pričom ich posledný, teda zaznamenaný parameter, ktorý bol, tak bolo, že ich dĺžka bola viac ako 4 kilometre, ich výška bola okolo 12 metrov a priemerná hrúbka do 3 metrov, 2,5 až 3 metre. Tie steny dodnes niektoré obsahujú ešte strážne veže, bolo ich tam 34 a malo 7 hlavných brán. A vy viete už v tejto chvíli, že sa nachádzame v Jeruzaleme, v období návratu židovského národa zo zajatia, kde jedno z mien, ktoré tu dominuje v tej chvíli, je útecha Božia, teda Nehemiáš. A nevieme presný rozsah škôd, ktorý tam bol vykonaný po babylonskom zajatí na tých múroch a koľko toho bolo treba opraviť presne, ani nevieme, aká presne technológia sa tam ako keby na stavbe tých múrov použila. Vieme však, že táto rekonštrukcia sa udiala v rekordne krátkom čase. A že keď sa uzavrela posledná trhlina v tom múre, tak sa stali dve veci. Píše sa tam, že keď to počuli všetci naši nepriatelia, báli sa všetci pohania, ktorí žili okolo nás, veľmi upadli vo vlastných očiach a museli uznať, že to dielo sa uskutočnilo pomocou nášho Boha. Hej. Čiže okolité národy poprvé mali bázeň a rešpekt pred tými staviteľmi a všetkým bolo jasné, to je tá druhá vec, že za týmto dielom stojí Boh sám. Potom nasleduje veľká oslava v Jeruzaleme. Ak čítate tú knihu, tak to viete. Čítala sa tam potom kniha zákona. Prišli kňazi a čítali knihu zákona. Ľud tam stál celé dni do obedia, po obedia a počúval slova zákona a plakal. Plakal, pretože počul, čo Boh k ním hovorí. Čiže bolo tam také nemalé duchovné prebudenie. A potom neskôr sa vykonala taká posviacka múrov, ktorá spočívala v tom, že sa vytvorili také dva veľké ďakovnospevácké zbory. Jeden sa pustil napravo po múre, druhý naľavo po múre a za ním išiel všetok ľud. Oni spievali a potom sa spolu stretli tam, kde bol chrám. Tam sa spolu stretli aj s Nehemiášom. A potom spoločne tam je napísané, že v ten deň sa obetovali veľké zábytné obete a radovali sa, lebo Boh im spôsobil radosť. Aj ženy, aj deti sa radovali a prejavy radosti Jeruzalema sa ozývali do ďaleka. Tak toto bolo nejako. No a ja tu dnes tak stojím a rozmýšľam nad tým, chcem s vami rozmýšľať, kde to všetko začalo. Táto nádherná vec. Dnes ráno by som sa chcel s vami začať rozmýšľať, trošku uvažovať nad prebudením. Niektorým z vás sa podarilo vstať dnes. Aj prísť aj napriek tomu, teda, že sa pretáčal čas alebo menil čas a spali ste o hodinu menej. To je super. Ako však sa hovorí, nie je dôležité zobudiť sa, teda vstať, ale zobudiť sa však. Tak dúfam, že ste aj zobudení, hej? Že ma vnímate. Lebo síce môžeme chodiť, dokonca aj prikyvovať hlavou dneska, ale vôbec nemusíme byť duchom prítomní. Tak ja dúfam, že Pán Boh nám dáva tú milosť, aby sme boli. Tak má niekto pocit, že by sa potreboval zobudiť? Vstať?
Poprechádzať sa? Uštipnúť sa? Alebo dať si tretiu kávu? Neviem. Hej. Má niekto pocit, že by sa potreboval zobudiť duchovne? Obvykle túto potrebu človek nezažíva často. Väčšinou na otázku, ako sa máš, odpovedáme, mám sa dobre, som OK. Pokiaľ si v pohode, no tak väčšinou tu neznie nejaká žiadna potreba nejakej naliehavej zmeny, že? Keď sa mám dobre. A tak si ten človek, aj ja, si žijeme ten svoj zabehaný denný či týždenný rituál a je to fajn, nie? Tak ideme. Myslí si niekto, že by súčasná cirkev, konkrétne možno to poviem, zbor Viera tu v Bratislave potreboval prebudenie? No ja nie som žiadnym expertom na prebudenie, dobre? Ale ako človeka, ktorý miluje Boha a miluje cirkev, ma táto téma trápi. A uvedomujem si, že pokiaľ by som mal začať rozmýšľať o tom, či má prebudenie prísť, a ak má prísť, tak potom potrebujeme o tom začať nejako hovoriť, možno sa za to, ja neviem, modliť, žiť v nádeji, že jedného dňa toto prebudenie spoločne zakúsime. Viete, ja zažil som, ako ste aj vy zažili, niekoľko menších prebudení v skupinách s ľuďmi, s ktorými som slúžil, kde som sa nachádzal, a zažil som individuálne prebudenia jednotlivcov. Áno, to som zažil, ktorým Pán Boh niečo silne kládol na srdce. Prebudil ich, vášením dal. Zažil som prebudených Božích služobníkov, ktorým sa darilo za výdatnej pomoci Ducha Svätého budiť aj iných ľudí. To je super a to potrebujeme. Ale predsa sa pýtam, potrebujeme prebudenie? Potrebujem ja prebudenie dnes? Viete, o prebudení sa dá povedať mnoho. Môžeme ho popísať rôznymi výrazmi, ale asi ten, by som povedal, ten najlepší výraz na to, ktorý mám ja v tejto chvíli, čo som získal počas služby, ktorú už mi Pán Boh dal na srdce niekoľko desiatok rokov, čo som aj vyrozumel z písma, tak vidím, že všetko sa to začína neutíchajúcim pocitom nespokojnosti so sebou samým. Nie s druhým, so sebou samým. A toto je naozaj jediný východiskový bod, odkiaľ môže začať prebudenie ako keby prúdiť. Ja som o tom presvedčený. Z nezastaviteľnej túžby dosiahnuť viac vo svojom kresťanskom živote. Siahnuť si niekde vyššie. Ja verím, že z tohoto vyšiel podnet ku všetkým veľkým duchovným prebudeniam v histórii. Ako možno vznikol tu aj ten podnet, ja neviem, teraz tu Mirka nevidím, ale možno aj len k tomu, že aby sa ráno spolu modlili. Siahnuť si vyššie. Čiže ak hovoríme o prebudení, my tu nehovoríme o nejakom misijnom úsilí, my tu nehovoríme o nejakej evangelizácii, hoci samozrejme tieto veci nieraz bývajú súčasťou prebudení, ale v prvom rade, ak tu hovoríme o prebudení, no tak tu hovoríme o nesmiernej úcte voči Bohu, o znenávidení hriechu do krvi, o veľkej túžbe po posvetení a o absolútnom pokorení sa a pokáni pred Bohom. O tom to je. O tom to je prebudenie. Viete, evangelista Charles Finney nás pozbudzuje si z času na čas sadnúť si a spísať si zoznam našich hriechov, ktoré máme a potom nad nimi plakať a znovu potom obnoviť sľuby Bohu, ktoré sme mu dali. Inak sa vraj s hriechom skamarátime. Neviem, či plačeme nad hriechmi svojimi. Či je to prax naša. Hej? Túžba po prebudení je v konečnom dôsledku, keď si to tak vezmem, túžba po Bohu samotnom, hej? Po jeho kráľovstve. Jednoducho, túžba po prebudení spočíva v túžbe po manifestácii jeho prítomnosti. To je tak.
A ja neviem, ako sme spokojní so stavom v našich rodinách, so stavom cirkvi, či so stavom, ja neviem, akom sa nachádza Boží dom na Cabľkovej 3, respektíve, čo sa deje v našom národe a tak ďalej. Ale ak cítiš zdravú nespokojnosť vo svojom vnútri, z ktorejkoľvek z týchto oblastí, tak na úspešné, by som povedal, vyriešenie tejto nespokojnosti nestačí o tom mať len chvíľkový nepríjemný pocit. Alebo naliehavý pocit. Alebo nejaký chvíľkový nával hnevu za to, čo sa deje. Nestačí o tom ani hodiť len možno pár svojich statusov na Facebook. To nestačí. Viete, podarilo sa mi byť v minulosti v Jeruzaleme a navštívil som tam pamätník holokaustu Yad Vashem, ak ste tam boli, hej. A v Yad Vashem, to je veľká, by som povedal, taká pripomienka holokaustu, kde sú sekcie a v tých jednotlivých sekciách som sa ocitol zrazu, že som vošiel do takej tmy a možno som to tu už aj hovoril a v tej tme som šmátral po zábradli alebo po niečom, čoho by som sa chytil. A v tej tme som sa dostal do miesta, kde tam žiarilo nejaké malé svetlo. Ja som tam vošiel a tam bola nejaká sviečka horela v strede. A keď som do toho stredu prišiel a som sa ocitol v sieni plnej zrkadiel, ktorá osvetlovala tá sviečka a bolo tam vidieť môj odraz. Bola to detská sekcia holokaustu, kde sa po malých intervaloch čítali mená detí, ktoré to neprežili. A viete, som tam sedel a pozeral sa na seba. Viem, že som nič nespravil, ale viete, aké to je. Je to strašný stav, keď to počujete. Tie mená, jak idú. A vy sa vidíte v tom zrkadle. A naozaj som bol nahnevaný na to všetko, čo sa udialo. Mal som nervy. Dokonca som sa modlil za odpustenie pre týchto ľudí. Bol to taký stav. Hej? Potom som v stade vyšiel a odišiel som do druhej sekcie vonkajšie, kde boli rozdelené na štáty tie sekcie. A tam bolo Slovensko. A tam bola Banská Štiavnica, hej? Moje rodné mesto. Koľko ľudí tam zomrelo. Zo židovského teda národa. A tak som si hovoril, ja pôjdem tam domov a vyhľadám nejakých tých ľudí, ktorí tam ešte sú. A ja som to naozaj urobil. Ja som tam odišiel, našiel som dokonca dvoch Židov, ktorí tam boli nejak generačne ešte pozostali. A aj som sa im potom mesiac či dva venoval a potom som do pol roka na nich zabudol. Chcem povedať, naše chvíľkové prežívania niektorých vecí nestačia. Sú to spúšťače, to je v poriadku, ale musí dôjsť k ďalším veciam a krokom. Takže kde to všetko začalo v tom Jeruzaleme? Prečo sa Nehemiášovi vôbec podaril takýto husársky kúsok z múrmi Jeruzalema? Tak ten text poprosím, keby mohol tam. Budeme mať 4 verše, vy ich poznáte z prvej knihy, teda z prvej kapitoly Nehemiášovej. To sú prvé 4 verše, kde v mesiaci Kisleho 20. roku bol som na kráľovskom hrade v Šúšane. Vtedy prišiel Hanány, jeden z mojich bratov, s niekoľkými mužmi z Judska, a keď som sa ich opýtal na Židov, na húf zachránencov, ktorí zostali po zajatí a na Jeruzalém, odpovedali mi, pozostali, ktorí zostali po zajatí, nachodia sa tam v kraji vo veľkej tiesni a potupe hradby Jeruzalema sú zrúcané a jeho brány spálené ohňom. Keď som to počul, tieto slova, sadol som si, plakal, trúchlil som niekoľko dní. Postil som sa, modlil pred nebeským Bohom. A my to poznáme, tieto texty. Takže teraz sme v Súsach, v Perzii, hej, kde je Nehemiáš ustanovený do služby kráľovského pohárnika. Táto funkcia sa hocikomu samozrejme nedávala. Vyzerá to, že Nehemiáš slúži dobre, pretože je stále ešte nažive. Hej. Lebo pohárnik, viete, čo robí. Hej. Ochutnáva nápoj kráľovi, či není otrávený. Hej. A Nehemiáš žije. Z tejto pozície Nehemiáša pravdepodobne sa dá odvodiť, že s kráľom Artaxerxom, ktorý tam bol vtedy pri moci, mal aj bližší nejaký vzťah, pretože to vidíme aj na skutočnosti, že keď Nehemiáš je smutný, tak kráľ sa ho aj pýta, čo sa deje, priateľu.
A Nehemiáš žije v meste, ktoré je dobre chránené hradbami. Ale príde jeho brat, Hanány, pýta sa ho a on počuje. Viete, počuje nie tak, že jedným uchom dnu a druhým von. Žiadna nejaká povrchná konverzácia, máš sa? Hej. Počuje správu o spálených hradbách v Jeruzaleme, o utečeneckej krízi, neviem, počujeme o utečeneckej krízi a láme nás to? Láme nás, keď počujeme, že cirkev stráca bázeň pred Bohom? Láme nás to? Neviem. Nehemiáš tu počuje a započuje. Vníma, ide o takú sústredenú pozornosť, ktorá prenikne do jeho srdca. Čo nám naposledy, keď ste počúvali, prebodlo srdce? Čo? Čo nám prebodlo srdce naposledy? Má to v srdci. Je písané, že si sadol, keď to počul. Už sa vám stalo niekedy, že vám niekto prišiel niečo povedať a povedal, vieš čo, prosím ťa, mohol by si si radšej sadnúť? To znamená, že ide niečo vážne. Hej. A plakal. Hej. Tiež môže byť otázka, aká informácia ťa naposledy rozplakala? Nie od šťastia, dobre? Nie od šťastia. Nehemiáša to tu vyrušilo, plakal, postil sa, smútil, trúchlil za svoj národ. Keď človek smúti a trúchli, tak to vtedy sa jeho srdce láme však. Keď človek sa modlí a pôsti, tak asi nie je mu jedno, čo sa deje okolo neho. Ak má človek otvorené oči, tak potom zvykne prevziať aj zodpovednosť za tie veci, ktoré sa tam dejú. Ale toto zlomené srdce Nehemiáša, a jedine zlomené srdce, môžem povedať, je schopné uvidieť veci z Božej perspektívy. Nehovorím, že sme slepí, ale to, čo chceme, aby nám Pán Boh ukázal naozaj, je vtedy, keď nás to trápi. Keď nám to nie je jedno. Vtedy človek sa modlí, aj hľadá Boha, aj túži po ňom. A my sme minulý týždeň počúvali, že práve Pán Boh používa to zlomené. Hej. Že pôda musí byť nejak rozdrvená, že aby sa mohlo siať, obloha sa musí pretrhnúť, aby dala dážď. Hej. Že zrno musí byť rozdrvené, aby sme získali múku na chlieb však. Hrdlo alabastrovej nádoby muselo byť zlomené, aby Mária ho mohla vyliať na Krista však. A Peter takisto, sme počuli, že bol zlomený ako učeník predtým, než sa stal skalou, na ktorej má Kristus postaviť cirkev. Jakob sa kedy stal otcom národa. Až keď dostal dobrú šupu do svojho stehenného klbu. Však. Až vtedy, keď krýval. Môžeš to druhý. Zlomenosť je stav, ktorý je pre Boha atraktívny. Neviem, či ste to vedeli, ale už ste to možno počuli. Vraj je to stav, ktorý je pre Boha atraktívny, keď je človek zlomený. Je to práve zlomenosť, ktorá vedie človeka na úroveň intimity s Bohom. Mne sa veľmi páčilo, čo som nedávno videl. Nie je to až tak dobre vidieť, ale je tam napísané milý Pane alebo milý Bože a potom je amen. A medzi tým vidíte, že sú tam na papieri nejaké machule. A viete, predpokladáte asi z čoho. Slzy sú artikel, ktorým Pán Boh rozumie. Verte tomu. Pán Boh rozumie našim slzám veľmi dobre. A ak sme lámaní, tak potom je to preto, lebo on chce, aby sme zakúsili požehnanie. Aby sme boli zlomení pre lepšie použitie. To sme už asi tiež počuli. Existuje údajne niekoľko indikátorov zdravej cirkvi. Vlhké oči, zohnuté kolena, zlomené srdcia. Vlhké oči, zohnuté kolena a zlomené srdcia. Zlomenosť je totiž to, čo dovolíme, aby Pán Boh s nami urobil. A my, ani ja to neviem spraviť. Neviem sa naučiť byť kresťanom dobrým. Ani sa neviem natrénovať byť viac svätým. Neviem to, môžem byť zlomený len.
aby som konal Božiu vôľu. Len zlomený môžem byť. Po prijatí správ z Jeruzalema Nehemiáš doslova skolaboval. Obrovská záťaž, ktorá na ňo doláhla za sväté mesto, za jeho národ, na mysel, začala dávať veci do pohybu. Keď to, čo počujeme a prejde do našeho srdca, tak vtedy sa začnú diať veci. Hej. A hoci v tejto chvíli ešte, samozrejme, Nehemiáš netuší, že to bude on, komu sa tento husársky kúsok s tými múrmi Jeruzalema podarí, ale Boh už našiel človeka s bremenom. Boh už našiel človeka modlitby a akcie, Boh už našiel obnoviteľa múrov, ako aj obnoviteľa národa Izrael. Ako zvykneš reagovať na zlé správy? Jedným uchom dnu, druhým von? Alebo to zdieľaš s niekým? Upadneš do depky? Neviem. Pohovoríš si o tom s Bohom? Ako je to, keď prídu zlé správy? Berieš to ako príležitosť možno uvidieť niečo iné? Ja som stále si lámal hlavu nad tým, čo vyrušilo tohto Nehemiáša v jeho skvelom živote, v komfortnom živote, ktorý si užíval v Súsach, že sa toto udialo. Mal výborný job, mal život prominenta. Pýtal som sa otázku, bolo to preto, že bol Žid? No, spýtam sa vás rovno, koľko nám záleží na Slovákoch? Nakoľko sa zaujímame o bezdomovcov na ulici? Bolo to preto, že bol Žid? Alebo to boli nejaké príjemné spomienky na Jeruzalém? No určite nie. Pretože Nehemiáš sa narodil v zajatí, takže Jeruzalém nemal šancu navštíviť a aj tak cesta tam trvala 3 mesiace. Či bolo zle tomu Nehemiášovi na Kráľovskom hrade, že radšej vymenil svoje benefity za strastiplnú cestu, bývanie niekde v stáne, každodennú makačku na stavbe, naťahovanie sa s odbojníkmi a s tými, čo mu siahali na život? No ja zamýšľal som sa nad tým. Vidím tu dve veci, možno mi pridáte ďalšie, keď sa budeme rozprávať. Videl poprvé zainteresovanosť svojho brata Chanányho. Jeho to trápilo. To druhé, čo tu videl, videl potrebu obnovy v uctievaní Boha. Že chrám síce stojí, ale je nechránený. Hej. A je tu akýsi evidentný záujem o veci Boha, v ktorého verí. Máme záujem o Boha? Otázky. Nie. Máme záujem o Boha? Ja sa nemyslím teraz tou otázkou, že či sa k nemu modlíme za naplnenie našich potrieb. Zaujíma nás, aký má Pán Boh so mnou plán s našim spoločenstvom tu? Aký má plán? Trápi nás, že čo Pán Boh chystá pre náš zbor alebo pre komunitu, cirkvi? Človeka veľakrát veľmi mrzí, že ako má cirkev nešťastne pomýlené priority. Ľudia, ktorí o sebe tvrdia, že sú znovu zrodení a prehlasujú svoju oddanú lásku ku Kristovi, neraz, keď príde na lámanie chleba, všetko je prednejšie ako on a jeho ľud. A môžeš tretí. A niekedy máme veľmi rýchle odpovede na otázky, ktoré dostaneme. Ale ja som si tak uvedomil v tejto prvej časti, tej cesty prebudenia, ktorú rozmýšľam spolu s Nehemiášom, že my nutne potrebujeme vo svojej všetkej čestnosti preveriť naše nastavenia. Lebo nesmieme zabúdať na to, že skutky hovoria viac ako naše slova. Vždycky viac. Akú prioritu má v tvojom živote modlitba? Akú má prioritu Božie slovo? Akú má prioritu cirkev v tvojom živote? Boží ľud? Akú má služba prioritu v tvojom živote? Svedectvo, zdieľanie Krista, akú má prioritu v tvojom a v mojom živote? Je Boh pred tvojou prácou? Je Boh pred tvojou rodinou? Je Boh pred tvojim voľným časom?
To sú všetky tie otázky, viete, ktoré ťa nenechajú len tak. Kde je Boh v mojom živote? Ja si uvedomujem, že ten nápor, ktorý Nehemiáš vydržal v Jeruzaléme, to mohlo vydržať len srdce preniknuté a obťažené láskou k Bohu a k jeho ľudu. To sa inak nedalo. Jeden z mojich učiteľov, a ja tiež sa priznám, že som ho miloval v dobrom zmysle, bol to brat Fazekáš, tak on mal veľa dobrých tiež takých myšlienok aj veci, ktoré prežil. A on poznamenal, že dnesné kresťanstvo vraj má mnoho vynikajúcich osobností, ktoré sú schopné písať knihy či usporadovať konferencie, ale či má aj ľudí, ktorí by prežili zodpovednosť za stav kresťanstva? Ľudí, ktorí by niesli bremeno tejto biedy? A potom pokračuje, že obrat môžeme čakať len vtedy, keď bude veľa takých, na ktorých táto bieda doľahne, ktoré sa nezbavia, kým neuvidia Boží ľud znovu na tej správnej úrovni. Cesta k prebudeniu, ak o ňu stojíme, začína neutíchajúcim pocitom nespokojnosti so sebou samým. To je prvá časť, ak sa niečo má vôbec udiať. Ak niečo má vôbec začať. My máme chybné nastavenie, že niekto to musí začať. Alebo niekto by mal začať to prebudenie. Nie, prečo? Kto niekto? Kto je to ten niekto? Takže dnes tu znie taká výzva, potrebujeme zlomených kresťanov. Nie zlomených psychicky, pozor. To by bolo odpísanie. Hej. S tým už sa nič nedá veľmi robiť veľakrát. Ale zlomených pred Bohom. Zomieranie samému sebe. Ježiš povedal, že keď zrnko neodumrie, ak neodumrie, tak neexistuje úroda. Nie je to uskutočniteľné. Jednoducho nejde to. Nedá sa. Je to mission impossible. Hej. Všetko začína prehlásením, nežijem už ja. Tu niekde to niekde začína. A ja verím, že cirkev dnes potrebuje prebudenie. A ja ho potrebujem. A neviem, či to vidíš. A či to vidíme spolu. Ale k tomuto vás volám a pozývam dnes. A budem v tom rád pokračovať aj v budúcnosti. Pane, ja neviem, či sme úplne ready na veci, ktoré prinášaš. Ja sa modlím a prosím o to, aby som to mohol byť aj ja, koho vieš použiť. A preto, aby si zviditeľnil svoje meno, aby si zviditeľnil svoju slávu, aby si zviditeľnil seba. A sa modlím, aby to bol čas, ktorom aj teraz, keď budeme vchádzať možno do pripomienok toho, čo si urobil na kríži, kedy budeme čestní sami k sebe. Kedy budeme pravdiví. Pomôž nám vojsť do pravdy so samým sebou. V tvojom zmocnení, Pane. A modlím sa, aby cirkev mohla jasať, tešiť sa, oslavovať, tak ako to bolo za čias Nehemiáša, aby sme zažili tvoje prebudenie aj tu na Cablkovej 3. Amen.